po včerajšku dobre naladení. Čiže, no, okej. Predtým samozrejme pár slov. Ja si myslím, že kľudne môžeme o tom hovoriť, že situácia začína byť vážna. V takejto neistote Slovensko pred žiadnymi voľbami nebolo. Má to rôzne príčiny. Samozrejme, dá sa o tom hovoriť, že čím súčasné politické strany odzvonili. Čím súčasné teda politické strany čím oslovujú voličov. Ja si myslím, že dá sa hovoriť o tom, že to je populizmus, extrémizmus, egoizmus, neznášanlivosť a tak ďalej a tak ďalej. A dokonca môžem povedať aj ďalšiu vec, nerad to hovorím, ale musím to spomínať, že tzv. Demokratické opozičné strany tiež medzi sebou sa hašteria a to, čo hovorím, a už som to povedal párkrát, musím aj tu povedať, že ak teda už robíme také rozdiely, že súčasné strany vládnej koalície, napríklad aj Mosky, nie je demokratická. A sú demokratické strany, kde predsedovia, povedzme, v minulosti konali tak, že samozrejme hraničí to s trestnými činmi, či navádzanie na používanie drog, alebo daňové delikty, alebo kontakty, povedzme, s mafiou, tak ja si myslím, že aj toto rozdieluje spoločnosť zbytočne. Rozumiem samozrejme tomu, že každý sa snaží získať svojich voličov a aj voličov iných strán rôznymi spôsobmi pred voľbami. Ale nerozumiem tomu, prečo za takú cenu, že sa fakticky rastie a nejakým spôsobom vyvoláva sa nenávisť proti ľuďom s inými názormi. Nakoľko ste sa pýtali viacerí napríklad aj na včerajšiu tlačovku pána Fica, musím povedať, že toto je krásny školský príklad. Ako sa dá zaútočiť na niekoho, ktorý má iný názor. My sme jednoznačne povedali, že nemáme problém s tým po prípade zistiť, že ako by sme pomohli dôchodcom, mladým, s deťmi a tak ďalej. To nie je problém, že to sme robili 4 roky. Máme problém s tým spôsobom a nepremysleným, neadresným a nesystémovým krokom, ktorý momentálne Národná rada prerokováva. A okamžite za tento názor som včera dostal, že si vyvalávam šunky, alebo neviem, čo vyvalávam tu v parlamente, takže musím povedať, že s tým samozrejme súhlasiť nemôžem. A toto je tiež ďalší spôsob, ako rozdúchať vášne v spoločnosti. Viete, že v politike vždy sme sa snažili o to, aby to napätie kleslo. Minimálne Most Híd, od tej doby, čo Most Híd funguje, to napätie sa snažilo znižovať a zastabilizovať spoločnosť. A môžem povedať, že slovensko-maďarské vzťahy posledné obdobie sú na úrovni. Nehovorím, že nie sú sem tam nejaké, povedzme, výkyvy. Včera sme mohli vidieť jedného tzv. Lídra, teda lídra tzv. Demokratickej politickej strany, ktorý dokonca sa snaží postaviť juh proti severu. Ja si myslím, že práve v tomto storočí a po účinkovaní, povedzme, aj našej strany a prispení k tomu, aby už konečne to napätie nebolo a dalo sa robiť v období kľudu na
projektoch, ktoré pomáhajú ľuďom, ja si myslím, že to je nemiestne. Takže som presvedčený, že MOSFIT prispel k tomu, že momentálne môžeme hovoriť o spolupráci medzi Slovákmi a menšinami a mohli sme zabudnúť na napätie. Ale vzhľadom k tomu, že posledné obdobie znovu sa vyťahujú niektoré veci a klamlivým spôsobom a zavádzajúcim spôsobom sú interpretované, tak som sa rozhodol aj s kolegami vám predstaviť zmluvu s voličmi. Tá zmluva fakticky hovorí aj o tom, že ak je to niečo na papieri takýmto spôsobom napísané, nedá sa to vykrútiť, prekrútiť nikým. Boli sme toho svedkami, dokonca aj včera som to zažil, že niektorí sa snažili z toho, čo je jednoznačné, práve preto hovorím, že ak v školách musíme niečo zmeniť, tak minimálne tú výuku, aby to čítanie bolo aj s porozumením, lebo niektorí fakt nerozumeli tomu, čo čítajú, tak teraz, ak to prečítate, predpokladám, že tomu je jednoznačne rozumieť, čo je pre nás najdôležitejšie. Zaviazujeme sa samozrejme takisto ďalej bojovať proti extrémizmu. Keby niekto zabudol na to, že čo sme urobili počas týchto 4 rokov, tak môžem povedať, že mali sme toto ministerstvo spravodlivosti, zaviedli sme napríklad sprísnenie trestov v prípade extrémizmu. Samozrejme, došlo k vytvoreniu analytického odborného tímu, ktorý teda analyzuje a poprípade dáva informácie polícii ohľadne extrémistov a extrémizmu. Vytvorilo sa špeciálne oddelenie či na NAKY alebo na špeciálnej prokuratúre. Práve to je tým ľudí, ktorí riešia extrémizmus a tak ďalej a tak ďalej. A z toho hľadiska musím povedať aj ďalšiu vec. Jednoznačne vyplýva, nemusíte sa nás pýtať, SNS sa v žiadnom prípade do koalície strana MOSFIT nejde. Tak ako som povedal, že v minulosti s Kotlebovcami sa nespolupracuje ani sa nespolupracuje. Samozrejme sa zaviazujeme ďalej presadzovať ďalšie zmeny, ktoré povedú o čistej justície, prokuratúry a polícii. Viete, že sme prijali pár zákonov, ktoré teda tomto pomáhajú. Keď si zoberieme napríklad to, že sme odpolitizovali voľbu prezidenta policajného zboru, práve aj táto, dá sa povedať, tento náš krok prispel k tomu, že došlo a dochádza k očiste aj polície, aj súdnictva, aj prokuratúry. Zaviedli sme napríklad v súdnictve hromadné vypočúvanie a vypočutie kandidátov na súdcov s tým, že je to verejné, každý sa môže pýtať. Sprísnili sme napríklad aj vyhláškou kritériá toho vypočutia a tak ďalej a tak ďalej. Takže je tu snaha určitým spôsobom v tomto pokračovať. Ja si myslím, že ak už hovorím o pokračovaní, tak minimálne treba v prípade voľby generálneho prokurátora, ale aj špeciálneho prokurátora zaviesť to, čo sme zaviedli aj v prípade kandidátov na ústavných súdcov, verejné vypočutie a tak ďalej. Takto by som mohol ísť samozrejme ďalej na každý bod, môžete sa potom pýtať. Takisto je pre nás dôležité, že vzhľadom na tie skúsenosti, ktoré po tej vražde, dá sa povedať, sme zistili a tie skutočnosti, tak sme sa rozhodli so Smerom sociálna demokracia neísť do volieb, teda do vlády po parlamentných volieb. Je to jednoznačne napísané, nikto to nemôže vykrútiť ani tak, ani onak. Takže v krátkosti približne toto, keby ste sa chceli opýtať na ďalšie veci aj z tejto zmluvy, nech sa páči, ale bol by som rád, keby sme sa momentálne zaoberali len s touto zmluvou, keď budete mať záujem na niečo iné sa pýtať o tlačovke bez problémov, som v dispozícii. Dobrý deň, Šivák, Televízia, Teatri. Čo si v podstate slúbuje co tejto zmluvy v súvislosti s voličmi? Pán Fico včera povedal, že v parlamente už nebudete, aby si nevedeli o toho komentovať. Chcete tým zapôsobiť na voličov, aby mali nejakú väčšiu možno dôveru vo vás, alebo čo? Toto si slúbujeme. Aby moje slova a naše slova nemohli byť prekrútené ani mienené, ani konkurátmi, ako to bolo v minulosti. Ak ste včera sledovali jednu reláciu, tam ste mohli vidieť, že kým ja som hovoril o faktoch, moji dvaja kolegovia o pocitoch.
Ja hovorím stále o faktoch. Ja hovorím napríklad aj o tom, že dá sa prekrútiť to, že bola iná možnosť po vláde, teda po voľbách 2016. Ako? 78 ku 72. 72 poslancami, viete, aká je možnosť, o čom môžete hlasovať v parlamente. Takže jednoznačne napísané, čo chceme robiť, s kým nechceme ísť do vlády, aby sa to nedalo vykrútiť, to je jedna vec. A druhá vec, poslali sme to samozrejme aj voličom, dostávajú to v obálkach, aby si to mohli prečítať, aj po maďarsky, aj po slovensky, podľa toho, do akej národnosti je, aby vedeli, že čo od nás môžu očakávať. Borka. A mohli by ste ešte zareagovať na vyjadrenie Roberta Fica, bude za parlamentom? Môžeme potom. Dobre. Potom bez problémov aj k iným. Dobre, ja som sa chcela tak posunúť plynule v téme k tomu, že to je pán podpredseda, ale že ste nesedeli za vedľa Andreja Danka, či to je vaše stanovisko, to je to schôdza, či platí, že nebudete potom hlasovať, ale bez teda potom. A teda chcem sa napýtať ešte k tomuto, že tak trošku to pripomína iniciatívu Igora Matoviča, že vás tak niečo inšpirovalo, alebo ste sa rozhodli túto zmluvu tak tesne pred voľbami, že či to nie je také tak narýchlo. Tak nie, on mal to takéto hlasovanie, čiže to tak stavulo. Prepáčte, ale nikdy by som sa neznížil k tomu, aby som robil takúto anketu a s tou anketou potom vydierať možných budúcich koaličných partnerov. V žiadnom prípade. Ja nie som vydierač a nevyžierám opozíciu. Ja oslovujem a my oslovujeme samozrejme našich voličov a voličov, ktorí nám veria. Gombošová RTVS, ja som si všimla v tom bode 4 nepodporiť a nevstúpiť do koalície zo stranou Smer SD. To ale znamená aj nejakú podmienku, že ak sa nebude dať vytvoriť Ficova vláda, že zase pôjde tak, ako bola situácia pred 4 rokmi, že sa nedalo spojiť do prava, že ste išli teraz so Smerom, alebo teda za žiadnych okolností. Skúste to špecifikovať. Nemusím špecifikovať, toto je jednoznačne napísané, preto sa snažím. Ale ako vám majú veriť voliči, keď ste pred 4 rokmi išli? Vidíte, to je môj problém, prečítajte, prekrútené médiami, znovu prekrúcate. My sme mali vypísané, viete si predstaviť vládu bez Smeru? My áno. Ale ako hlasovali voliči? Hlasovali tak, že 72 poslancov mala tá časť, teda politikov alebo politických strán, ktorí si to asi vedeli predstaviť. A 78 nie. To znamená, že nemohli sme a nemali sme vypísané toto, čo tu máte, že nepodporiť, nestúpiť do koalície. To, že vieme si predstaviť, to neznamená, že ak si to občania nevedeli predstaviť, že po prípade potom sa podľa toho zachováme. Ale toto je jednoznačne napísané, že ak aj takisto to dopadne, už nestúpime. Toto znamená jednoznačne. Ja nechcem už nikoho, ja som už toľko povedal to čítenie s porozumením, ale dobre, to je asi môj koníček. Len pre overenie. No. Ďalšie otázky. Dobre. Ďakujem za vaše mikrofón. Vy píšete, že teda by ste nestúpili z SNS a Smer SD a ešte teda ostatné strany, ak by vládu zostavoval Igor Matovič, by ste vstúpili do tej vlády? Je to rozpor. Vidíte, že napísali sme so stranami, s tými dvoma. Ja mám problém a ja si myslím, že aj strana má problém s Matovičom, nie s Olano. Olano sú ľudia aj tu v parlamente, s ktorými sa dá, aj sme viackrát spolupracovali, s Matovičom sa nedá, s vydieračom a usvedčeným daňovým podvodníkom nie. Čiže ak by zostával on? V poriadku, ak to musí vyriešiť Olano. Ja nebudem riešiť ich problémy. Ja hovorím jednoznačne, naše stanovisko s Matovičom nie, ale sme nepovedali, že s Olanom nie. S Olanom áno, ak by nebol premiér Matovič. Ani to tak pravda nie je, viete. Jednoznačne musia vyriešiť Matoviča. Matovič nebude premiérom, však on sa bojí zodpovednosti. Matovič dokonca podľa mňa ani ministrom, lebo to je obrovská zodpovednosť. On chce zozadu miešať karty. Xkrát sme sa dohodli aj na grémiu. Neviem, ktoré zákony to boli, že Olano to aj podporí. Zrazu Olano vycúvalo, lebo prišiel Matovič, normálne sa postavil, za sebou má všetkých poslancov a každý takto prikyvoval. On nič iné nerobí, len vydiera aj vlastných. Takže to musia vyriešiť oni. Ja mám iné starosti. Ak nie sú ďalšie otázky znova? Tomuto? Výborné. Teraz môžeme aj k ďalšiemu. Ale nie,
Tak môžeme, ako chcete. Asi lepšie, keď tu máme... Áno, tu už poslanci máme. Pavlova sa mám. Tak, k tomu. Chvála Bohu, nezáleží na tom, čo povie pani Fico. My máme svojich voličov a predpokladám, že pán Fico nás nikdy nevolil, ani teraz nebude. Takže toto dôležité nie je, ale musím povedať jednu vec. Každý ako keby znevažoval parlament. Viete, vo vláde máte povedzme ďalších 16-17 ľudí. S nimi sa musíte dohodnúť. Ale tu v parlamente musíte zabezpečiť tej dohode, čo urobí, povedzme, niečo viac ako tucet ministrov a aj s premiérom, tu musíte zabezpečiť k tomu aj podporu. A musím povedať, že od tej doby, čo pán Fico je aj predsedom poslaneckého klubu, ten klub na poslednú chvíľku sa dozvie veci. Toto bolo aj v prípade napríklad zákonov pani ministerky bývalej Kalavskej, pani ministerky zdravotníctva, že 5 minút pred 11. sa dozvedeli, že čo majú robiť, čo nie. To nie je jednoduché presvedčiť, povedzme, každého poslanca, že to, čo príjme vláda, to je dobré a to je kompromis. Lebo niektorí nevedia a nechcú prijímať niektoré, povedzme, veci, ktoré už sú kompromisom. A toto je úloha napríklad aj predsedov a poslaneckých klubov, aj napríklad vedenie parlamentu. A toto, ja si myslím, že ani pán Fico nepochopil, preto hovorí, že žiadna zodpovednosť, tu si válam šunky, tak jedna šunky ani nemám, tým mám doma krásne z toho režená kusy. Tak zdá sa, že to vaše koaličné manželstvo nekončí práve ideálnymi vzťahmi? Manželstvo to nikdy nebolo ani nebude. Ja som x-krát hovoril, že vždy je to o kompromisoch. To znamená, že ak sa dohodnete na programovom vyhlásení, každý tam niečo dá, každý sa musí zriesť niečoho, ale potom to, čo je programovom vyhlásení vlády, je svetlo. To je o záujmoch. To znamená, záujem strany je, keď niečo slúbil voličom, aby sa to dostalo do programového vyhlásenia vlády, aby to potom bolo aj splnené. Takže manželstvo vyzerá absolútne ináč. Ja už som 36 rokov šťastne ženatý a dúfam, že ešte to pár rokov vydrží. Ja nemám na mysli, že náhodou medzi nami by niečo bolo, ale ja neviem, dokedy budem žiť. Chcem sa teda opýtať, v každom prípade vzhľadom k tomu dianiu aj ráno, nakoniec sa teda dnes pokračuje v rokovaní. Ak som videl, vy ste prišli do sály v podstate takmer spolu. Vedľa Andreja Danka ste si nesadli ani jeden. Znamená to, že v tom nechávate v rámci vášho postoja k tejto schôdzi ešte stále koaličných partnerov teda sami a nebudete hlasovať za tie body, alebo aká je definitívna verzia? My sme povedali, že sa nezúčastníme rokovania. Samozrejme, situácia v prípade podpredsedov je trošku iná. To znamená, že našou psou povinnosťou je aj viesť rokovanie, ale to neznamená, že budeme hlasovať, alebo sa zúčastníme nejakého takého kroku, v ktorom by sme mohli pomôcť napríklad prijať zákony, ktoré sú nesystémové, ktoré sú neadresné. Mohol by som pokračovať napríklad, že v čom, keď chcete, bez problémov to poviem. Chodíme von a dostávame otázky napríklad aj od dôchodcov. Ja som to už aj hovoril, neviem, či aj tu alebo vonku. Sa pýtajú, že no prečo 13. Však čo keď sa nedožijem? Prečo tých 450, 460 deleno 12, to je 38 eur? Prečo nie každý mesiac zvýšiť, keď už teda sú na to peniaze o 38 eur? Lebo možno, že budem ešte žiť pol roka a práve teraz potrebujem možno, že aj na lieky. Rozumiete? Dôchodcovia tiež rozmýšľajú a nehovoriac o rodičovských prídavkoch. My sme sa snažili, aj pánovi, ja osobne, pánovi Richterovi, ministrovi, hovoriť, že prečo my nerobíme to, čo kedysi fungovalo v sociku. Na jedno dieťa 90 korun, na dve deti 540, potom 880, na tri, to viem preto, lebo my sme boli tri deti a toľko dostávali rodičia. A potom už menej. Vždy sa vyhováral na to, že, lebo Európska únia. No, to je zaujímavé. Teraz sme si pozreli všetky, dá sa povedať, okolité krajiny, ale aj krajiny Európskej únie, aj eurozóny. Je to rozdielne. To znamená, že niekde na prvé dieťa dávajú veľmi málo, na dve deti potom to vyskočí aj nad 100 a na 110.
To znamená, že my si musíme určiť tú rodinnú politiku. Ja tvrdím, že ak celoplošne takýmto spôsobom neviažeme to napríklad práci, tak samozrejme môže pomôcť, môžeme pomáhať práve tým, ktorí žijú a nemám na mysli Rómov, aby si niekto nemyslel, že Bugára zase napadlo vyťahovať rómsku problematiku. Ale marginalizované nielen skupiny, ale zaostalé regióny samozrejme rozmýšľajú trošku ináč. A prečo by sme nepovedali, že v poriadku, ale štát si myslí, že najviac bude podporovať, a teraz nechcem povedať, že mám pravdu, ale najviac si bude podporovať rodiny s troma deťmi, tam bude dávať najviac a potom už ostupňovanie po prípade aj menej. Lebo ak je pravda, že Slovensko, ak je pravda, že Slovensko vymiera, samozrejme ten priemer približne Európskej únie držíme aj my, že približne 1,4 deti na jednu rodinu, tak dá sa povedať, že takýto prírastok máme, no tak dlhodobo to nemôže fungovať. Takže musíme pomáhať, ale toto je nesystémové, neadresné, zlé riešenie. A nehovoriac o tom, že pred mesiacom vláda prijala zastropovanie výdavkov jednotlivých ministerstiev. My keď sme sa snažili, a môžem aj o tom hovoriť, že z druhého piliera napríklad pre tých, ktorí sporia v druhom pilieri, aby mohli si vybrať tie svoje peniaze a použiť to, keď už teda budú v dôchodkovom veku, tak najväčší problém bol, že bude nás to stáť veľa. Zlomok tohto, čo je teraz. A zrazu sú peniaze, takže preto si myslím, že toto nie je dobré riešenie. A pritom sme pomáhali dôchodcom, pomáhali sme a budeme pomáhať aj viac detným rodinám. Ak možno len krátko, tá kampaň asi na južnom Slovensku alebo v tých regiónoch je iná, ako my ju vnímame možno v týchto regiónoch. Ma zaujíma, že aké máte vy tie signály, naozaj sa pohybujete dlhodobo tesne okolo tej peťky, že buď to preskočíte alebo nie. Nakoľko podľa vás môže rozhodnúť to, že tým, že ste sa nespojili, ale maďarská spolupatričnosť je stále nižšia, ako vy rozhodne podľa vás u vášho voliča je to, že aspoň niekto, že dajú nakoniec ten hlas práve Nosko? Pozrite sa, budúci týždeň v stredu dokončíme. Samozrejme, ako každý predpokladám kampaň, ako predpokladám, lebo máme informácie, že niektorí aj 28. sa snažia, ale porušia zákon a budú platiť, ale okej. 600 akcií. My sme sa zúčastnili 600 mít, nie ja osobne, ani naklonovať by sa nedalo toľko, ale 600 akcií sme robili počas jesene a teraz. A musím povedať, že samozrejme, to, že sme klesli a keď chcete, môžem aj agentúru povedať na 3,7 po tej vražde pomaličky. A teraz aj v tej istej agentúre sme už nad 4,7, áno, ale že vraj nemôžem už povedať o percentách. Ja som presvedčený, že to, že ročne, teda mesačne rastieme, to vyplýva z toho, že vysvetľujeme občanov, čo sme robili. Bože, toto sme zanedbali. OK, takže ja som presvedčený, že áno, prekročíme 5% hranicu. Aj Maďari budú musieť sa rozhodnúť, že či teda dajú svoj hlas strane, ktorá znovu sa nedostane do parlamentu. Za posledné tri voľby parlamentné stratili 324 tisíc hlasov. Zbytočne, ale stratili tak, že samozrejme až nikto získava. V druhom skrutíniu samozrejme najsilnejší, to znamená aj Smer, ale aj SNS. Takže to si treba uvedomiť a ešte raz nehovoriac o tom, že my sme boli dohodnutí s SMK, vytvorili sme volebnú stranu, bolo to tesne pred registráciou, ale tesne pred registráciou to odmietli. Za dva dni sa stalo niečo, opýtajte sa pána Orbána, že čo to asi bolo. Ešte jedna otázočka. Ako hodnotíte prejav predsedu vlády, ktorý mal v pléne? Samozrejme, predseda vlády využíva emócie, mal emotívny prejav a aj na balkóne boli dôchodcovia, tak samozrejme aj hovoril aj im, ale predpokladám, že hovorí aj tým, ktorí po prípade túto schôdzu budú sledovať aj povedzme cez internet. Takže vyvoláva emócie. Barton, hlavné správy. Ja mám iba jednu otázku. Zúčastníte sa hlasovania o Istanbulskom dohovore a ako budete hlasovať a prečo? Istanbulský dohovor ako taký sme už odmietli dvakrát. Národná rada, alebo teda medzinárodná zmluva vstúpi do platnosti len vtedy, ak Národná rada prerokuje
a odsúhlasí. Národná rada už dvakrát odmietla, nemá význam o tom rokovať, vyvolala to zbytočné emócie. Ja tvrdím, že v žiadnom prípade takúto zmluvu nikdy nepodporíme. Dokonca ja som v tomto trošku teda iného názoru ako liberáli. Ja tvrdím, že každé dieťa musí mať vzor otca a vzor matky. Aj keď niektorí hovoria, že napríklad keď otec spie, alebo matka je taká, alebo onaká, áno, ale výnimky potvrdzujú pravidlo. A Istanbulský dohovor je preto zlý, lebo síce každý si myslí, že je to o tom, aby sa nespáchalo násilie na ženách, ale je tam minimálne skrytá jedna vec, tá rodová záležitosť, a keď si prečítate jogžakarskú definíciu rodu, a dá sa povedať rodovej identity, tam je to jednoznačne napísané, že rod nemusí súvisieť v úvodzovkách s pohlavím. Teraz veľmi som to skomolil, keď chcete, ja to prečítam. Takže budete hlasovať spoločne s koalíciou ešte? Nebudeme hlasovať. Nebudete hlasovať. Tejto schôdze sa nezúčastní. Vôbec sa nezúčastní. OK, nie, ďakujem, nie. To som si to vyjasnil. Ďakujem vám za účasť. Ďakujem a dovidenia. Čo? Čo máme robiť? Chod. A ešte raz maďarčine. Teraz je to pre tých, prepáčte, pre tých. Celú hlavu. Celú hlavu, samozrejme. Ktorí sa nenaučili čítať, porozumieť. Prepáčte, ja som svinia. Ani má som pravaštiv, to je to isté. Je to to isté, ne? Sedca kramenské podor si na to dávame, lebo raz sa nám stalo, že jedné slova SMK, vtedy, keď sme založili MOSI, okamžite zaútočili. Takže, nie. Môžeme to ešte raz prehodiť na tú slovenčinu. Sú tam iné jazyky? Keď to otočím, možno, že to bude nejaký iný jazyk. A vy máte prehľad o tom, že v ktorej schránke bývajú maďarskí hovoriaci a ktoré slovenskí hovoriaci? Tak toto je. Aha. Otvoríte. Je takto, že vždy je to jeden voľa. Vždy však ináč, toto je, prepáči, uvozok a náš handicap. My keď aj niečo bachneme na billboard, musí to byť veľmi krátke, lebo to musí byť aj po slovensky, alebo po slovensky na tom južnom území menšími písmenami a za to samozrejme už dostávame vždy kritiku. Ďakujem pekne. Tak dovidenia.